ドン。Хоть порядок. А помалый чакание розовцу. Долу. Rozhodcu, Kubo, a poď. Sústreď sa. Poď hore. Pevni sa. Poď, poď, poď. Poď Kupko. Páva hore. Pomaličky zádra. Pomaličky. A? Stávaj, stávaj. Napätý a zatlač to. Dobre. Thank you.
Majlovići. Vysoko a pod ňu. Tam je. Dolu. Stávaj, stávaj. Pevne. Hola, amigo. ¿Sabes?
napätý.